Vás u nového videa na kanále Wolfox a pokračujeme s Pajkom a ideme špeciálny showdown, aký tu ešte doteraz nebol a iba teraz pre nedávnom vyšiel. Ideme na to. Myslím, že to pôjde v pohode a nebude to až také ťažké. Poďme. Je na jednotke, takže stále to vôbec nie je dobré. By ma dal napríklad, mám pocit. Poď. Dám ho. Dobre. Jeden kill môžeme si započítať ako, že je to kill. Je to kill ako kill, podľa mňa. Poďme. Dobre, vidím tam. El Primo. Je hit. Aj Frank je hit. OK. Oni ma proste dajú, keby chceli. Áno! Nie. Dobre, on je mŕtvy. Toto je extrémne OP pre mňa, keď to mám. No bez toho asi veľmi neviem zahrať, ale s týmto je to oveľa ľahšie zahrateľné. Dobre to. Dobre, vyhra. Proste s týmto je to oveľa iné. Oveľa ľahšie. A máme. Prvý win. Dneska je za cieľ dať čo dať? Dneska je za cieľ dať nový rank. A posunúť sa bližšie k cieľu 1000 trofí s powerom 1. Je to reálne. A každým videom alebo každou hrou je to reálnejšie. Pokiaľ neprehrám, samozrejme. A všetko tu dávame s randomákmi. Lebo predsa není väčšia výzva ako docieľať niečo extrémne silné alebo niečo extrémne. Ona by ma dala proste. Teraz jeden hit. No, pohode, 6. Nie je to najlepšie, ale plus 3. To sa počíta a ideme ďalej. V prvých dvoch videí v prvých dvoch hrách už máme proste plno killov. Už som ich plno dal, to je docela dobré. Je to viac ako na knock-oute, ktorý som si myslel, že bude ľahší, lebo tam mi pomôžu randomáci proste, ale zatiaľ nie. Zatiaľ je toto. Hop. Myslím, že to dáme. Bang, nič. Hop. Dobre, on je mŕtvý 7. On ma proste prevalcuje. Nič, neostáva len strhať proste. Poď tam. OK, nevadí. Ja si doberiem toto. Niekto mám ľahšie. Dobre, mŕtvy. Je prvé miesto. Ani som už to nečakal. 204 trofejí, o chvíľu sme tam. Dáme nový rank na ňom a pôjdeme sa venovať inému hráčovi. Dočasne. Poď. Pozerám sa dole. Barley. Barloho by mi ho trebalo dať, ale nechcem riskovať nejakú smrť veľmi.
ešte mám aj 0, takže ems, dobre. Teraz toto môžem pobrať. Šťastie minimálne. Spike lepší. OK. Nemal by som asi tieto truhličky brať teraz. Lebo predsa len efektívnejšie asi bude, keď ich budem zabíjať, ale ja chcem dať takto. Dobre, poďme potvárať, čo nám padlo. Tento star drop. Ber, otváraj. Otvorený. Ukáž mi skin. Pekný skin. Ten budem používať potom, keď ju budem hrať. OK, pekne, o chvíľu to máme. O chvíľu máme cieľ. Co nie je tak ťažko daný. Je to docela jednoduché ho získať. Takže asi pohodka. Zoberiem čestku, truhličku. A uvidíme. Dobre, truhlička je. Hore. Mám veľká. Ale nevadí, ale 7 no. To je plus 1. Pozor, plus 1 je lepšie ako minus alebo 0. Takže ja si stále verím, že to pôjde. Nie je to až také ťažké predsa. Stále to ide, stále plávať, ako sa hovorí. A ideme. Keď sa pozerám, tak tam je tento dynamite. To by som mohol... Dobre, asi ho nedám. Keď na to tak pozerám, myslel som, že ho dám. Nedám. Tí hadáci by mi asi budú robiť veľké problémy. Pomýšľam nad tým. Hop. Ich tam spomalím, nech sa podľagajú. Dobre, dynamite mu proste naháňa. A teraz ešte aj ona. Nevadí, 6. OK. Oni ma tam naháňali a ja som nemal kde veľmi utekať, ale pôjde. Podstatné je to proste dať. Cieľ dať a bude to. Dnešný cieľ dať ho na nový rank. Je reálny, podľa mňa. Ale extrémne reálny. Dobre, a on má ešte dá. Ale mohol by som ho aj ja dať. Nemusím byť taký slabý asi. Nevadí. 10. minus. Ach. Ale to ide na mňa, 30 trofejí potrebujem získať. Nemám ísť tak agresívne proste s ním. Idem strašne agresívne na tých silných hráčov a potom to tak dopadáva. Ale ja idem tak agresívne, lebo som tak zvyknutý hrať. Proste lebo keď zoberiem niekoho, kto je na 11 a tu sú tiež na 11, tak proste môže ísť na nich agresívne, lebo ste na tom narovnako. Lenže zabudám teraz na to, že tu oni sú vyššie. Že oni tu extrémne vysoko. A to nie je len tak. Ja si zoberiem toto. Lebo predsa len to bude pre mňa efektívnejšie. A aspoň sa vyhnem okamžitej smrti. Chvíľkovej. Ale nevyhol som sa. Nič. Ale 6 plus 2. Už bez 28. Dobre, musím zahrať nejak inak. Mne sa strašne páči na tom skine, že on proste si mení tú tvár, ako má. Mne sa zdá, že ona je sem tam iná.
Napríklad tam ukazuje, že je to Taras. A tu mi to ukazuje, že je to proste 8-bit. Ja ich tam hádžem. Oni sa ako nezabijú. To je strašné. Poď. Ja si to musím ochrániť teraz. By bolo vhodné to ochrániť. Tak nič. Hej, pozrel. Vlastný ma chcel zabiť. To je stále. Stále ma chce vlastný zabiť. Ale on je vyššie. Už to vidím. Aj podľa životov je vyššie ako ja. A zase vlastne. Musím takto spomaliť. Chcem ešte prežiť. Áno, výhra. A ja som to už vôbec nečakal, že to bude výhra. Už iba 15 trofej. 15 trofej. Stačí jedna výhra na prvé miesto a potom niečo nižšie. Alebo dve výhry na druhé miesto, by som povedal. Už mohli byť ako v pohode. Tej poď. Ale ideálne je prvé miesto a 6. miesto. To by bolo ideálne úplne. Ďakujem, Brom. A tamto sa mi nepáči, už to viem, už to počujem. To sa mi fakt nepáči. Toto prvé miesto ani nebude ani náhodou. Ten zajac, nie. Ale nemám ani... Čo to je za hráča? To mám pravdu povedať. Nie ani hráč. To je proste nejaký bot. Toho som to ešte v živote nevidel. Neviem, čo tu robí ani. A to je proste mikrofón. Čo robí mikrofón? Aha, healuje. Ona je oveľa silnejšia ako ja. Pozrieme na to sami. Dobre, tretie miesto. Aj to je v pohode plus 8. Ešte 6. Štvrté miesto podľa mňa. No, štvrté miesto mi stačí teraz. Poviem sa na superov. Superi sú strašne silní. Tak minimálne silnejšie ako ja, ale o chvíľu budem mať na ňom prvý rank. Ze 4, ktoré chceme získať. Tady to bude o chvíľu, už sa približujeme extrémne rýchlo k cieľu. Dobre, je mŕtvý. Koľko? Máme 2 a 7 už iba. Na toho si nechcem nejako dopliesť sa s ním, lebo to by bolo už veľmi náročné. Takže a toto je veľmi nepekné. Ale pozor, pozor, pozor. Kde sa dvaja fajtia, tretí vyhráva, alebo to nejako? Dobre, a už budem štvrtý, No, nebudem. Oni proste nevedia dať. Ale snažím sa tu prežiť, ale je to fakt náročné. Dobre, toto si uchovám zatiaľ. A už tretí. Dobre, už to mám.
to mám? 37 životov, pozor. Dobre, trošku sa dohealovať by trebalo. Ale iba tak decentne. Ja by som povedal, že decentne si dohealujem a bude to. Dobre, vyhra. Prvé miesto, posledná hra dneska. Prvé miesto. Nádhera. Máme ten rank vytužený. Máme ikonu, máme spray. Epic. Rare. A tento posledný. Áno, na novom leveli. A poďme ďalší, posledný, hadám. Nový level. A ďalší. Ako je Mega Quest, toto som splnil. OK. Niečo väčšie, teraz padne. Boom. Hyper buff. Dobre, a týmto sa končí dnešné video. Čaute. Sa nechajte odberať like a vidíme si pri ďalšom.